Andrea Rímová je slovenská spisovateľka, ktorá má za sebou 6 knižných titulov. Vo svojich románoch rieši najmä medziľudské vzťahy. Počas besedy so študentmi v Zemplínskej knižnici v Trebišove sa snažila čo to prezradiť o svojich knižných hrdinoch. Moje hlavné hrdinky sú mladé, mám aj starších hrdinov v knihe, ale najviac sa viem stotožniť s tými mladými, pretože im úplne rozumiem. Viem, aké majú starosti, aké radosti, viem, čo prežívajú, lebo to prežívam sama. Takže niektoré momenty samozrejme v knihách sú skutočné. Rukopisy kníh vznikali na ostrove Cyprus, kam sa dostala po skončení vysokoškolského štúdia v Prešove. Keď som skončila masmediálne štúdia, tak som bola nie že lenivá, ale trošku som sa obávala toho skutočného života, ktorý príde. Mám v ruke diplom, ale nemám nič viac. Takže bolo jednoduchšie zbaliť si veci a ísť na Cyprus, kde som pracovala v reštaurácii, kde som sa zdokonaľovala v jazyku, kde som síce nevyužívala poznatky, ktoré som sa naučila počas štúdia, ale pre mňa to bola taká škola života. A samozrejme, že keď som po tej práci prišla do bytu, ktorý som mala prenajatý, tak som si hovorila, že bože, čo, už ma prestalo baviť chodiť na pláž, lebo tu som poznala už každé jedno zrnko piesku som tam poznala. Tak som si hovorila, teraz je ten čas. Ono to vo mne driemalo, tá túžba napísať knihu už od mojich detských čias. Písala som amatérske rukopisy, ktoré mám dodnes. A jednu knižku sa mi podarilo dokončiť, keď som mala 13 a tá je v mojom takom súkromnom archíve. Nebudem ju ani ďalej nikde posúvať. Ale vedela som, že to dokážem a len som čakala asi na ten správny moment. Rodáčka z Medzilaboriec krstí svoje knihy v skutku netradičným spôsobom. Spájajú ich prírodné živly, voda, vzduch či oheň. Moje knižky krstím neobvykle, pretože pre mňa obdobie, kým ich vytvorím, kým napíšem tú knižku, mňa to stojí veľmi veľa energie. Samozrejme aj veľa času, ale skôr tej energie, kedy ja som ako duchovne prítomná a ja sa neviem sústrediť moc na iné veci. Zabudám jesť, keď píšem, keď som v takom vytržení, v takej mojej eufórii, kedy fakt zabudám na tie bežné veci a existuje pre mňa moja kniha. Čiže ja ako odmenu za energiu, ktorú vynaložím počas písania tej knihy, si obdarovávam sama seba týmito krstami, pretože počas týchto krstov si naplno uvedomujem, čo všetko je za mnou. Keď sa otočím za seba a vidím, že tých kníh je zrazu 6, tak sú momenty, kedy tomu neverím a potom si poviem, wow, fakt, je to tak. A počas tých krstov práve si to uvedomujem. Takže preto tie krsty. Andrea Rímová tvrdí, že písanie kníh ju oberá oveľa energie, no tá sa jej vracia, keď sa stretáva so svojimi čitateľmi, medzi ktorými sú nielen ženy, ale čoraz viac mužov. Na teraz poslednou knihou je Lavína, kde zostáva verná svojmu žánru temnej romantike.